Áno? A musím sa pripravovať na schodínskú súťaž krásy. Tak musím sa pripraviť, lebo pleť, tu je veľká konkurencia, viete. Tak samé musím... krásne devy, čo? Áno, tak ja sa musím veľmi pripraviť pleť, aby bola čerstvá, jemná. A na poslednú chvíľu ma sem zasa zavolali, zás to tu celé vybuchlo, musím zachraňovať situáciu. Bojujeme za svetový mier, my kráľovné krásy musíme využiť každú situáciu, aby sme prispeli a zvýšili úroveň každej akcie. Pani riaditeľka, otvor náš ples. Dovolte, aby som vás všetkých srdečne privítala na našom X-tom maškárnom plese a popriala vám dobrú zábavu. Na úvod by sme si dali promenádu plaviek, aj pardon, masiek. Áno, áno. Počas zábavy bude k dispozícii bar, v ktorom si môžete zakúpiť výherné tombolové lístky. Srdečná vďaka všetkým rodičom a sponzorom, ktorí nám prispeli k bohatej tombole. Máme až 55 tombolových cien. Takže ja už nebudem veľa rozprávať. Začíname príjemnú zábavu. Promenáda. Ďakujem. Svodina, mladá dáma, ste naozaj vidím, že budete pre mňa veľká konkurencia. Veľká konkurencia. Yeah.